Upozorňujem, v tomto rozhovore odznie pár škaredých slov. Ja som Vec, narodil som sa v Zlatých Moravciach a už dlhšie žijem v Bratislave. Robím hudbu, menovite som DJ, producent a rapper. Mali sme s Midim asi 16 alebo 17 rokov, keď sme si kúpili prvé gramofóny a prvý mixák. Odtedy sme začali mixovať, skrečovať a boli sme DJ. Neskôr sa to pretransformovalo do skupiny Trosky, s ktorými sme vydali v 97. prvý slovenský rapový album, ktorý bol vydaný na veľkom vydavateľstve Sony Music. Následne som sa vydal na solo dráhu a vydal som albumy Dobré ráno, Funkčný veterán, potom funkčné remixy z neho a koncom minulého roka Stereo Farboslepo. No, keďže som najskôr bol iba DJ, som moc nerýpal do rapovania, ani to prišlo z čistá jasná. Mali sme radi hudbu, vedeli sme, že skrečovanie je krásny zvuk a ten vinyl, to škrábanie, mňa to teda naozaj veľmi lákalo a chcel som si to skúsiť, aké to je, keď sám hýbem tou platňou. No, potom mi to prestalo asi stačiť, alebo neviem, chcel som to nejak rozvinúť a videl som, že by som dokázal aj rapovať, lebo chalani z WOH, Wreckage of Humanity, čo bola naša v podstate domovská skupina, rapovali, ale ja som videl, boli takto vedľa mňa a ja som videl, že vedel by som to spraviť tak ako oni a určite aj lepšie, tak som začal s písaním rímov. Nabralo to troška reálnejšie kontúry, keď sme nahrali u Davida z Osenca demo na Zvuk ulice, jednu skladbu, to sme my to bolo. Produkčne sme to zbúchali u Ľuba Priehradníka v Dúbravke na byte v jeho štúdiu domácom a následne si nás všimli na základe Zvuku ulice, si nás všimli ľudia zo Sony Music aj z Prahy, kde proste sa dostala sa mi do uší informácia, že Dev z Chaosu to posunul niekomu zo Sony Music Česká republika. A následne si nás všimli a oslovili nás, že či by sme vedeli spraviť demo, po prípade nahrať celú platňu a už to potom išlo. No to bol rok 96. 96. V 97. sme to následne vydali a už to išlo. Začali sa koncerty, otvoril sa nám veľký svet. Chalani zo Zlatých Moravec, ktorí nevedeli vôbec nič predtým, tak zrazu do toho vhupli. Robili sme si žili sme taký sen. My sme v podstate to možno ani nejak nesnívali, že by sme mohli byť nejakí veľkí reperi a zrazu sa to začalo rysovať, že aj toto by mohla byť cesta. Potom neskôr, tým ako sme boli už troška zbehli a hrávali sme koncerty, rôzne festivaly, dostali sme sa do širšieho povedomia ľudí, tak sa to začalo celé meniť, vyvíjať. Ja som sa neskôr osamostatnil od Midyho, začal som vystupovať pod svojím vlastným menom Vec a tak som aj vydával platne a stále robím všetky veci, čo som robil, robím beaty, rapujem a stále som aj DJ. Zásadná otázka, kto to je? Tí, čo ho videli, pravili, že to je Vec. Tá ruka nie je ten, čo robí rap. Povedal, že Vecko, to je ten taký v pohode vždycky vysmiatý, taký pohodiak. To je jedna stránka mojej osobnosti a toho, čo ja vlastne som. Snažím sa byť pozitívny a usmiatý, ale veľakrát to nejde, samozrejme. Veľakrát veci, okolnosti, situácie ťa dokážu vytočiť, nasrať alebo rozosmutnieť. Takže nie som len ten človek vysmiatý, ktorého vidno na fotkách a čo sa fotí s ľuďmi a je na koncerte plný energie. Ale čo sa týka vlastností, určite nie som zákerný, mám zmysel pre fair play, bol som tak vychovaný a nerobiť nikomu zlé a hľadať si skôr priateľov ako nepriateľov. Zo zlých vlastností by som spomenul určite lenivosť
A to, že sa proste musím dokopávať k určitým veciam strašne dlho a proste neviem sa prehovoriť a robím veľa vecí za 5-12, respektíve na poslednú chvíľu. Ďalšia taká vec z mojich vlastností je, že veľakrát bývam skeptický. Čo sa týka budúcnosti, alebo že sa nejaké veci obratia na dobre, naozaj. A to, s čím som starší, tak som viacej skeptickejší k rôznym veciam. Na to ma troška sere na sebe. Keď je nejaký problém nastane, tak naozaj, čím som starší, tak tým sa mi ťažšie hľada problém a naozaj vidím veci čierno. Neviem, čím to je, ale proste to sa zo mňa stáva, čím mám viacej rokov. Prvý kontakt s hip-hopom bol asi Technotronic. Aj keď to sa nedá považovať za hip-hop, ale naozaj, že rap, prvý rap, čo si pamätám, že sa mi páčil, tak bol ten Technotronic. Ja som sa v podstate na základke nejak hudbou vôbec nezaoberal, už chalani mali také, že počúvali Tublatanku a proste išli si aj nejaké skladby a každý chcel mať kapelu. Ja som naozaj sa hudbou na základke nezaoberal. Išlo to proste mimo mňa a keď sme sa mali priradiť k metalistom alebo depešákom, ty kokos, ja som bol tuším depešák, ja to už ani neviem, normálne, že som to ani neriešil nikdy. Až potom, naozaj keď prišla tá éra Technotroniku, tak som to vnímal akože toto je super groove a odtedy potom sa to nejak začalo, hneď z Technotroniku to išlo tuším na Public Enemy. A u nás bolo vtedy toho strašne málo, tým, že som žil v Zlatých Moravciach, naozaj všetci boli metalisti alebo depešáci a ja nepoznám nikoho, kto by počúval rap, alebo že dokonca, že by počúval niekto funky. Naozaj funky, čo som poznal, tak to boli veci od sestry, ktorá si nahrávala nejaké v sobotu alebo v nedeľu po zákrute, bola hodina nejakej zahraničnej hudby a to si nahrávala na magnetofón a to sme počúvali, tam boli nejakých Jacksonov, poznám odtiaľ tie staré veci Jacksonové. To ma akože silno ovplyvnilo, ale prvé kontakty s rapom sú naozaj asi, s tým ozajstným rapom bol Public Enemy. A potom MIDI začal nosiť nahrávané kazety a nahrával nejaké relácie z rádia. MIDI bol veľmi dobrý zdroj, pre mňa veľmi dobrý zdroj novej hudby. On mal dobrý vkus vždycky a počúvali sme veľa tanečnej hudby, taký ten garage, ale garage taký anglický, čo bol ešte kedysi. Zaujímali nás remixéry. Morales Knuckles, to sa úplne pamätám na týchto CNC Music Factory. Super časy to boli. A až potom sa to nejak začalo lámať, že naozaj ja som začal počúvať väčšinu hudby, čo som počúval, bol rap. A už to potom išlo dole vodou. Prvý kontakt s DJingom bol tiež cez Midiho. Určite v hip-hopových trackoch si počul scratching, my sme nevideli žiadne videá, že ako sa to robí, ako sa scratchuje. Takže keď sme si aj kúpili gramofóny, tak my sme sa učili podľa ucha, ako to znie a keď spravím toto rukou, a to je asi niečo podobné, tak ja som bol čistý samouk. Proste to podľa ucha som asi odhadol, že čo to robí a tak som sa naučil scratchovať. Žiadne video tutoriály vtedy neboli. Tým, že som bol samouk, tak som aj sa učil všetky tie čírpy, tie forwardy tak po svojom a ukladal som tie prsty tak inak. Napríklad keď scratchujem, keď mám pravú ruku na gramofóne, tak fader držím ľavou medzi týmito dvoma prstami, čo je úplne nevídané. Je to aj nepraktické, veľmi nepraktické to je, pretože najlepšie sa drží takto ten fader. A ja ho držím doteraz a držím takto proste. Takto držím fader ako úplný magino. Od toho sa odrážal, keďže ja som nevedel žiadne videá ani nič, som nemohol sa porovnať alebo naučiť sa od tohto, tak som bol samorast. Takže aj tie moje scratche sú také vecovské. No ako decko sme boli, som bol nie moc nejaký vyvrhel, alebo že by som bol nejaký malý gangster.
Samozrejme robili sme zloby, roztlčené okná, odreté kolena, ale robili sme také malé sprostosti, hrali sme hokej, veľa sme hrali futbal, lozili sme po stromoch. Samozrejme, keď bola nejaká stavba alebo sa nejaké potrubia kopali, to bolo naše proste jamy, hrudy, zákopy, bunkre sme si stavali. Býval som hneď pri poli na konci mesta, keď bola žatva, robili sa tie balíky so slamy, z toho sme si stavali bunkre. Na jeseň sa pálilo lístie vždycky a boli pred každým druhým domom bola kopa orechového lístia, my sme chodili smradlavý domov, čierny celý a bolo super detstvo, no. Na to veľmi rád spomínam. Jedna taká historka je, pamätám si, že sme podpalili kontajner, respektíve to bol kamarát Jožo. Myslím, že to je nejaká najvinná blbosť, ale proste začalo to strašne šľahať plamene, nejaké 2-metrové plamene. A my sme neodišli odtiaľ a motali sme sa poblíž, až nejaký sused na nás zavolal fízlov, respektíve išli fízli okolo a on nás nabonzoval, ukázal na nás prstom, že to boli oni, tak my sme začali zdrhať. Pred fízlami sme začali, proste utekli sme až na koniec mesta, tam nás chytili, kamarát preskočil k nám do dvora, my sme tam mali nejaké sliepky, tak medzi sliepkami ležal skrytý a mňa chytili, policajt ma chytil, stoj, prehľadal ma a ja som mal voľačku zápalky. No, zápalky, to stačí, ideš s nami. Zobrali ma na policajnú stanicu, tam som bol 2 hodiny úplne vyklepaný, vyhražali sa mi, čo všetko mi prišijú, že mi, neviem, čo mi spravia problémy v škole, pôjdem do polepšovania a blbosti. Tak sme to nejak tak jeden na druhého natreli, tak sme to proste museli potom natierať ten kontajner, ale akože nič z toho nebolo, lebo boli sme 15-roční fagani. Až potom z tejto situácie som spravil možno prvý alebo druhý rapový text, volal sa Udavač a bol presne o tom susedovi, ktorý nás natrel. Bolo to také veľmi smiešné, mám to ešte niekde vytlačené na strojom napísaný ten text. Veľká sranda. Jebnem kúsok dňa, kúsok života, mám ten kúsok rád. Toto polo je jak Markov, všade bolo, tam aj tam, pódium je preňho molo. Nasiaknuté vínom, krvou aj potom, nasiaknuté mojim psím životom. Moji rodičia sú to, čo som dneska. Ja som polka mami, polka otca, takže a moji rodičia mi nikdy nekladli polena pod nohy a že by mi robili nejaké prekážky, čo sa týka hudby. Samozrejme vždycky bolo veľa povinností v domácnosti a tým, že som vyrastal v Zlatých Moravciach, mali sme záhradu, mali sme vinicu, takže tam boli rôzne povinnosti a práce a okolo domu a pomáhačky, makačky, potičky. Ale vždycky som si našiel čas na gramofóny a na štúdio, aj na flákanie a rodičia to ako si tolerovali, proste vždycky som vedel nájsť nejakú rovnováhu medzi tým, čo musím spraviť a medzi tým svojím voľným časom. Na prvé gramofóny a mixák mi dal peniaze otec, chodil na nejaké brigády popri zamestnaní do Nemecka, bol vtedy 2 týždne alebo 3 týždne v Nemecku a doniesol nejaké marky, tak ešte tuším východo-nemecké marky. Ne, to už boli západo-nemecké marky. Donesol a dal mi tuším 200 marek, ktoré som potom ja si doložil svoje peniaze a kúpil som si vlastný mixák, takže naši boli super vždycky, no. Keď sme vydali prvú platňu, Trosky, tak si pamätám, že otec ako robil v záhrade, tak si zobral tam magnetofón a počúval to na páske. Počul to veľakrát, Trosky počul naozaj veľakrát a myslím, že aj keď určite to rapovať nevie, ale pozná tie texty dôverne. Samozrejme, mama bola vždycky skeptická k tomu, že ako cestou som sa vybral, keď to má byť ako moje živobytie. Čo sa jej samozrejme nečudujem, pretože z našej rodiny, respektíve v okolí nevidela žiadny príklad toho, že by to mohlo dopadnúť dobre, že nejaký hudobník by sa mohol tým živiť dlhé roky, alebo že by mohla veriť, že si viem spraviť normálnu budúcnosť a zaobstarať sa. Ale že by v podstate mi robila nejaké problémy. Nie, naozaj iba
mi niekedy nakričala, že prestane s týmto a venuj sa už niečomu poriadnemu, čo ťa bude živiť. Ale teraz ona sama vidí, že mi to takto ide a že to je to najlepšie, čo som mohol spraviť. Čo sa týka škôl, mám Gimpel, gymnázium Janka Kráľa v Zlatých Moravciach a potom som išiel na výšku, stavebná fakulta Technickej univerzity v Bratislave. Bohužiaľ iba 2 semestre, aj to na konci druhého som už začal robiť v potravinách Hviezda. Keď som vykladal, mal som, tuším, na starosti vitrínu so sírmi a mliečnymi výrobkami. Bola to sranda, dobrá skúsenosť to bola asi. Potom som išiel na sestrinu svadbu a neoznámil som to, nejak som neprišiel do roboty, som prišiel po víkende, po svadbe a sa ma pýtali, ty tu čo robíš? Som prišiel do roboty, no ty už aj nemusíš chodiť. Tak ma proste vyhodili. No to bola moja práca. A ešte som bol potom rok na nadstavbe v Prievidzi, obchodná akadémia, nejaké sekretárstvo, písané nástroje a podobné ženské veci. Takže mám papier na to, že viem písať na stroji. Ale samozrejme píšem takto 2 prstami, ako väčšina z nás. A to je už čo sa týka škôl asi všetko. Jediné čo som robil ako pracujúci človek bolo, že som predával v predajni obuvy asi 3 alebo 4 hodiny denne počas možno 6 mesiacov. A to už bolo presne tak, keď začali koncerty s troskami, tak potom sa na to vysral na celé a už som iba lietal po svete. Vstávať o 8, byť v robote o 9, zvýšiť HDP a vypadnúť o 5, doma nabrať inšpiráciu z reklamy v strede filmu, zvoliť svoje menšie zlo do parlamentu a veriť mu. Nerozmýšľať, produkovať, kupovať a žrať, tak by som mal fungovať, tam by ma chceli mať. On Boh, budem robiť hocičo, iba nie to isté, čo ma zmení na robota, ktorého ovláda systém. Ja tým, že som začal s hudbou naozaj dávno, možno pred 20 rokmi, tak mi to buduje určitú pozíciu. Samozrejme tých 20 rokov na scéne ti dáva skúsenosti, samozrejme, z ktorých čerpáš a na ktorých môžeš stavať. Moja výhoda oproti ostatným umelcom je asi to, že to robím troška inak, ako to robia ostatní a dovolím si také proste výstrely bokom, aj trocha viac úlety a spolupráce s nejakými ľuďmi, s ktorými ostatní nerobia. A to mám rád. Celkovo rád sa odlišujem od tej väčšiny a od toho mainstreamu. Aj keď nechcem sa úplne dištancovať od mainstreamu, pretože s mainstreamom som prežil určitú časť života a teraz sa zahrabať do undergroundu nie je vôbec ani riešenie, ani možnosť, ani cesta, ani proste je to nonsense. Ale skôr vytvoriť si taký vlastný prúd popri tom hlavnom prúde a možno ho kopírovať alebo ísť tak nejak s menšími, väčšími odbočkami je pekné. Chalani, ktorým sa najviac darí dnes, čo sa hip-hopu týka, sú určite Rytmus a Mike Spirit. Oni sú, ktorých najviac vidno a ktorým chodí na koncerty najviac ľudí a zarábajú tým pádom najlepšie peniaze. A všetko, čo je menej, možno menej viditeľné, ale umelec, ktorý na Slovensku, ktorého nie je až tak vidno, to má ťažšie s prežitím, keďže ja to hovorím všade, v každom rozhovore, nás je strašne málo ako Slovákov. Sme obmedzení tým jazykom, no dobre, možno máme tam Čechy, ktorých je ďalších 10 miliónov, ale tam sa to tiež už postupne kurví a mladé decká nerozumejú po slovensky tak ako kedysi. Ale tým, že sme tak malý národ, v tak malom počte sa všetky veci komplikujú. Byť napríklad nezávislý alebo nebyť v mainstreame je oveľa ťažšie ako pre národ, ktorý má napríklad 40 miliónov ľudí. Tam mainstream, teda tam underground alebo nie to, čo je vyložené mainstream, prežíva oveľa ľahšie ako u nás. Keďže tam, povedzme, percentuálne, keď tvorí napríklad poslucháči rapu, keď ťa počúva 5% tých poslucháčov, tak máš zo 40 miliónového národa, to máš oveľa väčšie číslo ako z 5 miliónového národa. Takže je to oveľa ľahšie sa dýcha aj tým nezávislým umelcom, aj všetkému, čo nie je komerčné a mainstreamové. Kde som ja? No, ja som
Asi niekde medzi tým nezávislým a mainstreamovým, pretože ja tiež robím občas skladby, ktoré hrajú komerčné rádia a mainstreamové. Mám hity, ktoré sa objavujú aj v telke a takisto mám skladby, ktoré väčšina populácia, väčšina ľudí nezoberia, nepríjme si ich za svoje a sú im odporné, či už názorom, sú proste nepohodlné a sú možno niekedy až moc náročné na rozmýšľanie. Ľuďom sa dneska nechce rozmýšľať, ľudia proste chcú jednoduchú skladbu s 3 tónmi a nič nehovoriacu, opakujúce sa 3 slova a všetko ostatné, čo navyše, čo im zapája mozgové závity, ich obťažuje. Takže mám aj takéto skladby, mám aj ľahké skladby a nikdy som sa nejak nevyhraňoval voči jednej alebo druhej strane, takže tam je moje miesto niekde v strede. O budúcnosti sa nikdy nehovorí ľahko, môžeš si ju pekne, krásne vykresliť, ale to, čo robíš preto, aby sa to stalo, je, že treba kráčať v ústretí tomu, aby sa to stalo. A z vlastnej skúsenosti viem, že keď o tom, čo chceš dosiahnuť, hovoríš a stále nad tým premýšľaš, tak ono ti to začne určitým spôsobom ísť oproti. Respektíve ty ideš tomu oproti, takže sa približujete, vlastne tá budúcnosť sa približuje k tebe a ty ideš bližšie k tomu, čo chceš dosiahnuť. Ja, čo by som chcel dosiahnuť, celú moju budúcnosť, respektíve väčšinu mojej budúcnosti vidím s hudbou, pretože s hudbou som začal svoju dospelosť, skončil som s ňou detstvo a začal som dospelosť a zatiaľ sa mi s hudbou darí a mám za sebou viacej úspechov a to ma presviedča v tom, že by som s tým nemal prestať, ale mal by som pokračovať a posúvať to zase ďalej a napríklad ďalší album spraviť zase iný, posunúť aj svoju tvorbu, aj povedzme slovenský hip-hop alebo slovenskú hudbu niekam inám podľa môjho gusta a môjim smerom, pretože viem, že sa to osvedčilo a zatiaľ všetky veci, čo som spravil, posunuli niekde obraz slovenskej hudby a to takto neskromne môžem povedať, tak sa to posunulo niekam a to by som chcel aj do budúcnosti vnášať do tej hudby kúsok seba a nebyť len takým tým robotom v tom mainstreamovom prúde a kopírovať všetky svetové trendy, ale priniesť do hudby kúsok toho svojho a toho slovenského a možno originálneho. Čo sa týka súkromného života, ten je úzko spätý s hudbou, takže byť šťastný s tým, čo robím a aby mi hudba neprinášala trable, ale iba veselé zážitky. A ešte by som si prijal, aby som nemusel podliezať nejakú látku svojho vlastného vkusu, aby som sa vedel vždycky ráno pozrieť do zrkadla s tým, že čau Brian, si to stále ty a kľudne zaspávať.